Nasleduje vnútropolitická udalosť roka. Andrej Danko sa ostrihal do hola. To ste asi zaregistrovali. Keď sa maďarský premiér Orbán objavil na futbalovom štadióne so šálom s mapou Veľkého Uhorska, vyvolalo to silné vášne. Situáciu sa snažil upokojiť Eduard Heger, ktorý mu na stretnutí V4 v Košiciach ponúkol šál so slovenským znakom a nápisom Slovakia. Hneď na to sa na sociálnej sieti objavila fotka vyšmíkaného Danka a jeho zdôvodnenie, citujem. Novinárom som povedal, že keby som bol ja vo funkcii, dal by som Viktorovi Orbánovi na protest šál so Slovenskom. Naša podpredsednička mi povedala, Andrej, stav sa, že to Heger urobí v Košiciach. Tak som sa stavil a prišiel som o vlasy. Odteraz už budem zvažovať, čo poviem. Nemienim sa strihať každý mesiac. Toť. Mišo povedal, že vyzerá ako fantomas. Že keby bol zelený. Nie, skôr, to je slovenský národný zemiak. Ktorý je on? No, tak. Ja sa priznám, že... Téma vlasy je pre teba ako stvorená. Ako stvorená. Ja som len čakal, kedy si všimne, že čo je in. A že sa treba ostrihať, ale mňa zaujal ten jeho výrok, lebo on hovorí, že keby on tam teda bol, tak on by Orbánovi na protest dal šál zo Slovenska. A si hovorím, chvála Bohu, že on nie je premiér. Lebo si predstavte, my by sme už boli dneska Maďarsko, vieš? My mu dal šál a zo Slovenskom. To je, čiže, aj takto, vieš? Takto, čiže mám to trošku s Myškom. No, takže ja som veľmi rád, že on tam nie je, ale čo chcem povedať, že mňa na tom udivuje to, že tých vlastencov to stále tak ťahá k tým vyholeným hlavám. Že to je také, že všimni, vieš, aj Mazurek, že títo, čo sa... A pritom, alebo Krupa, však ten je jak... Keši... Sú vlasostenci. No, presne. To som chcel povedať, že to slovo vlas, však je aj v slovotvornom základe slova vlastenec. Vidíš? Že proste, že... Prečo? Oni by sa potom mali volať, že vlas kdejec. Vieš, že... Alebo tak nejak. Je na tom niečo, Tomáš. Ja som išla na Oravu a zastavila som sa v Žiline a tak som si vypočula dvoch Žilinčanov, ako sa rozprávali. A ten jeden hovorí, že škoda, že už ten náš Slota nie je v politike. Veď ten by mu tak okolo krku tomu Maďarovi okrútil ten šál a poťahol z obidvoch strán. Teraz by nemuseli ísť na tankoch do Budapešti. Uznať, že je to dosť zvláštne, keď človek, ktorý bol 25 rokov v politike, 10 rokov predseda strany a 4 roky predseda parlamentu, povie, od teraz už budem zvažovať, čo poviem. No. Ale ja by som ho chcel poprosiť, pán Danko, prosím vás, nerobte to. Neochodobníte tento národ o verbálne poklady. Ja som si kúpil knihu jeho výrokov a ja vám jeden, nebudem ten notoricky známy človeku a ja neviem s kým a takéto nebudem hovoriť, ale ja vám poviem jeden jeho príklad verbálneho pokladu, ktorý vošiel, povedal by som, do Zlatého fondu. Pripravte sa, bude to intelektuálny kopanec do hlavy. Možno naozaj ten vlastník má len malú chatku a má to trezorové voči niekomu zabezpečené. Ale potom už musí vstúpiť štát, zistiť, či je to ten kôň, dopatrieť sa i k nášmu občanovi, ktorý ho zneužil, toho človeka, a zavrieť minimálne toho nášho občana, pokiaľ je to aj dotyčný pán, tak, aby za svoje skutky trpel. Prečo by mal ešte pán... raz. No. Nie, ako ja to vám... je len mne jasné. Ja vám poviem, že ja som veľmi zosmutnela po tejto správe, lebo však čo my budeme robiť, vieš, ako pre nás je to tragédia, ak začne rozmýšľať ten človek, nie? Však to je, ja som naozaj zosmutnela a jediný, kto ma povzbudil, bol môj muž, ktorý mi povedal, ale tak prečo, no tak zvažovať môže. Ale keď otvorí ústa, aj tak máte šancu.